tomuto teraz iba vravím skúška správnosti. Keďže takto teraz budem sedieť, tak takto by to malo byť, hádam. Jo, ďalšie video, Metr Mára, nové video. Robil som tier list, čiže áno, kámo, ďalšie tier listy. Minulé video sme robili tier list najlepších mím z roku 2023 a keďže ja milujem filmy, tak som si povedal, že spravíme tier list najlepších filmov v roku 2023, ktoré vlastne vyšli, takže tie by som dal do tier listu. A takže Ant-Man Quantumania, bracho, k tomuto filmu, to som videl, bracho, toto je popiči film. No to dám na Esther, to bol dobrý film, to by som si možno pozrel druhý. Marvels, nevidel. Kokain ber, bracho, to je Ačko, jak blázon. Ja to prosím strašne rýchlo, kam toto video bude strašne krátke zase. Creed 3, do Esteru, Creed 3 bol popiči film. Ninja koritnašky, tie som si chcel pozrieť, ale proste nevydalo stále ešte. Ale to som počul, to strašne dobrý film, takže Gran Turismo ide Esteer, jeden z mojich najobľúbenejších filmov. Ale hej, v top 10 nebude určite na 9. mieste, alebo niečo tak. Uvidím, ja ešte musím si urobiť nejaký tier list vlastných filmov, pokiaľ by ste chceli, tak dajte like a napíšte aj do komentáru, či by ste chceli, aby som urobil tier list mojich obľúbených filmov, môj najobľúbenejší za celý čas, čo som všetky videl. Bude to trvať dlho, ale bude to stať sa Blue Beetle, ale hej, Blue Beetle dám tiež do SK. Ten si zastúpi. Ježiš, fajn, nahých, abstinenčných fajčiarov, brach. Čo k ním povedať? Ten film, ako, dám do Ačka. Mám rád Five Nights at Freddy's, poznám ten lore, hral som všetky Five Nights at Freddy's-ka. Film je taký, nie, viacej family friendly, ale kamo, doslova to bolo, že taký dobrý kat. Chápeš, že, lebo kade v angličtine, aj strich, aj... Dobre, poďme ďalej. Barbie, Esteer, lebo v tom filme som ja. Extraction 2, tu si chcem pozrieť, kamo, lebo jednotka bola strašný akčný film, kamo. To bol proste... Strážstvá galaxie, Esteer, bracho, skoro som sa reálne rozplakal. To proste bol strašne dobrý film. Mám ho rád, extrémne. Pokiaľ ste ho ešte nevideli, odporúčam ho pozrieť. Shazam, viete čo, možno by som si ho aj pozrel druhýkrát reálne. Bo ako ten film ma bavil náhodou. John Wick, chcem si pozrieť, ale som ho nepozrel. Tento film som videl. Ale je to pekne spravený film. Ja som si len tak pozrel zo srandy, ale náhodou, akože to je takom dobrý film. Ty ideš sem do SK. Spider-Man, Across the Spider-Verse. Murder Mystery. Ten som videl, aj jednotku. Som videl asi tak, neviem, keď to vyšlo. Adam Sandler, bracho. Adam Sandler. Teraz má vysť nejaký nový film s ním, som vlastne videl. Niečo vo vesmírnej lodi bude. Oppenheimer. Esko, toto je filmografický masterpiece. Oppenheimer, keď som videl, bracho, ja ten film milujem v každom možnom rohu. Či ako je natočený, ako je zostrihaný, ako je napísaný scenár k tomu. Proste je to vizuálna bomba doslova. Aha, chápeš? Bombs away. A proste ten film mi príde taký strašne fakt, že dobrý, a plus to robí môj obľúbený režisér, to robil Christopher Nolan, a môže za vznik aj Interstellaru. Ja ten film milujem, pretože tam je čo najmenej vizuálnych efektov použitých. Proste ten Oppenheimer je fakt film, ktorý vám odporúčam pozrieť. Insidious, ten si chcem pozrieť, nech už mám pokoj s tým, ale hej, ako Evil Dead, ten si pozrieť. Neviem, kde to vyplo, je mi ľúto. Títo psíci sú strašná komédia. Má tam Will Ferrell a Jamie Foxx. Jamie Foxx hral Elektra z Amazing Spider-Man 2, alebo jeden z mojich obľúbených filmov hral Baby Driver, a je to strašne tiež topovka film, ktorý vám tiež odporúčam pozrieť. To Strays teda, neviem, ale chcem si to pozrieť. Je to teda dobrá komédia a uvidím, jak to bude vyzerať. Super Mario, ale jasné. Chris Pratt v hlavnej úlohe hrá vlastne aj Star-Lorda v Strážcov galaxii. Dal dobrý výkon a... Hej, ten film bol dobrý. One Piece is real. A One Piece seriál si zaslúži byť nejaké v Ačku. Bol to dobrý seriál. Nevidel som anime, ale seriál som videl. Takže pokiaľ máte radi anime, tak One Piece seriál ste pravdepodobne videli. Takže Indiana Jones, škoda, že sa tak nepodaril. Taká úspešná filmová séria, kámo. Tak to sa ti dojebe so CGI a všetkým. Mentálovia pôjdu do Ačka. Bol to pekný film, hej. Nevidel som Transformerových. Ja neviem, či si ich chcem pozrieť alebo nie. Ja mám rád strašne Transformerov pôvodných a ja neviem. Ja sa nechcem sklamať, lebo proste toho traileru ma to neoslovilo až tak. Že proste už to tak nevyzerá ako predtým. Proste, že to bolo také úplne dokonalé, tí roboti, a teraz...
Mac 2, to si pozrel na tej predele, že čo to kurňa je. Je to úplne niečo iné než jednotka, tak som zvedavý. Vonku si chcem strašne pozrieť, chcel som to na to ísť do kina. Na to som chcel ísť do kina, presne, na to som sa tešil. Toho by som si chcel strašne pozrieť. Tetris som videl. A dal to dováčka, ako náhodou. Dlho som to nevidel, ten film, Tetris, ale... Hrá tam. Hral v Kingsmanoch, hral Eltona Johna v Rocketman. Taron Egerton, či tak nejako. Hral tú opicu v Spievaj a tam dával neskutočný výkon, čiže on je jeden z mojich najobľúbenejších hercov. Dungeons and Dragons. Práve to je dobré, ale nevidel som, možno to ani nepozriem. Flash. Ako? Mne sa ten film ľúbil. Na to, že to síce CGI má také na hovno, mne sa ten film akože celkom vážne reálne ľúbil. Knižka 2. Ne. Videl som jednotku, to mi stačilo. K dvojke sa ani nechcem približiť ani na sekundu. Pápežov exorcista? Aj to je dobré. A neviem, čo to chcem pozrieť. Možno? Nie, nechcem. Winnie the Pooh. Macko Pooh horror, bracho. Bečko. Toto je môj tier list. Záverečný, grande finále, takže pokiaľ sa ti toto neľúbi, ako som to zhodnotil, mrzí ma to, mám ťa uriti, takže jo, daj ti odber, like, stavujte ma naďalej a vidíme sa pri ďalšom videu.